Ahojte, tu som ja, Čunhy a budeme si niečo robiť s rannými, lebo čo je to Daro? No dobre, všetci sme tu Youngmi, Jiyong, Cibyl, Čunhy, Aďa, Martinka, Táňa, Andrea, Veronika, Barborka, Lenka, Veronika ďalšia, Kamina a Sekej. Budete mať bierzavacu challenge Dalgony. Pre Dalgony je to Dalgola challenge. Nesmiete to pokaziť. Ak to pokazíte, ste mŕtvi. Rozumeli ste? Či nie? Veronika, nepláč. Ja mám tu Dalgony, ale nie sú rozbalené. Nie, vanilka maslové. Chceme ochutnať tie maslové. OK. Tu máte Dalgonu, môžete ochutnať. Ty ju chceš? Hej. Ňam. Chutí. Dobre, chcem maslo. No, ochutnala som vanilkové a maslové radšej. Maslové. Ako moja sestrička. Obidve chceme maslové. A OK, tak maslové. OK, tu mám takéto a dajte si. No nie, dajte si, vyrežte ich, dám vám ihlu. Nie, s prstami musíte. Alebo so zubom. Haha. Nie! Ja vám dám. Neviete, aké sú Dalgony, lebo iba toto sú Dalgony, toto sú kukísky na vianočné trhy, tak nie. To mám na vianočné trhy, alebo to mám na popanie. Takže mi ich nezjedzte, ja vám. Prvá Dalgona, poďte tebe. Neotáčaj. Ja vám dám, ako chcem. Mám to ešte dať, čo? Začať rezať. Na čo my? Vy nemusíte. Budete počte. Super! Aj som dieťa. 30 minút. Rezete Dalgony, mi dáte na spapanie. Dete legál odber. Máme! Dobre, heci ste to zvládli, okej. Dalgona challenge skončila. Part 3 bude o... Čo ja viem, neviem, proste neviem. Ale bude to o labubákoch. Čaute.